can put our differences behind. Čaute, zdravím vás. Portali sa z dneska ďalšieho parku. Je to Inferno. Ideme na to. Tak, sme tam, kde sme skončili. V tom parke. A tak, na to. Tam by sa nám mal tieto dvere si sme zložili. Dobre. Trošku sa nám to seká, ale to nevadí. Dáme ešte autobusy, počkáme. Wow. Blankety, čo to zase je? A! Zase pošta, nie. Tu je zase niečo nezájemné. Breaking way. Čo nám je? Banky! To vyzerá ako Monster Truck. Dobre, zapálime. Počkaj, ja by som to chcel urobiť tak, že by som... Ja som odlomil kolesko. Tak to si nejak robíme opačne, že banka bude sem. Pokúsim sa im nejak opraviť. Dobre si sem... A nie, ono teda bude takto ísť ako tie autíčka, čo potiahnete a ono pôjde dopredu. Dobre, zapálime a ideme na to. To bolo husté a z banky je iba popol, že? No presne. Poďme ho tam do ohňa. Sme ho tu nemali. Tak. Ideme na ďalšie veci. Katalóg. Hustý, opět. To je rozprávať. Dobre, tak ten už rozprávať nebude. Asi tu pískajúcu. Máme tu
chodíme... Moc. Super. Takže ideme na ďalšie veci. Steak surprise. Tyrannosaurus Black. Máme Snake Surprise, ktorý si dáme sem do stredu pred polohu a už by väčšinou robí naozaj ten surprise. Tak, prišiel nám nejaký list a bude niečo zase chcieť, lebo tam ideme tá výkričník. A musíme rýchlo tento oheň dať, pretože ja tu budem teraz stále prevenený kockaný. To pozriem. Takže teraz toto neviem, kde dám. Udúpem to opäť. Super. Takže o minútku som späť a ideme si dostať náš domček s hodovým prekvapením. Ja už sa nemôžem dočkať. Poď sem. Dobre. Ešte tu máme túto kocku a tu dáme sem. Tak. Už nám ešte dve balíky. Tu si dáme dinosaura, ktorý nám zrejme chce zjesť naše hadové prekvapenie. My mu to nedovolíme. A tu máme nejakého elfa s dynamitmi, toho si dáme sem a ideme si to ok, got what? I'm making you something. Because you are my waiting friend. Harry told you never reply to my letters. Oh, but you had to send me something first. To send me is red and attractive and has long invisible arms. Ah, no, it's not. It's a magnet. I need a magnet. Dobre, tak máme to magnet. Musíme počkať. Pošleme ti to. Tak, vyzerá to ako nádherné kľudne mestiečko a príde dinosaurus, ktorý nám pozerá na náš úzor myši. Chce nám zjesť naše prekvapenie. Ňam, ňam. A on sa iba tak prizerá a fúka dynamitou. Tak, dobre, dáme si sem. Pošleme jej ten dynamit. No, nie dynamit, ale magnet. A zapalíme dinosaura za chvost. Čo som zapalil? Inomaj. Som ani nechcel. Nie, nechcel. Nakapítem. Nakapítem jednou inekciou. Ja tu mám jednu inekciu. Pich a pita. Pich. Zostala nám tu ešte inekcia. A tou pichneme stenu. Tak to zrejme nepošlo. Nešlo. Dobre. Oh, thanks for the magnet. Bla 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 bla. Oh! Dostali sme ukázané teplo. Termometer. Ktorý pri vysokej teplote, to znamená, že hneď vedľa neho, keď dám oheň. A tak stupňa a buchne. Áno, ale získali sme neho peniažky, to je bola dobrá vec. A zastupňovať. Dúfam, že sa to nechytí.
Mělo by to vycuchnúť všetko. A mal som pravdu, vycucnulo to všetko do mňa. Dobre, pozbiť. Musíme to zapáliť. Ale neviem, či to pôjde, lebo pošlo to hore. Mohli by sme z toho dostať peňažky a nie, čo sa tam v strede deje a získali jsme peněžky, super. Takže Wandering Eyes, jdeme se. A ještě si můžeme zkombovat s tímto. Mohli by nám něco vzniknout. Aj toto nás pozerá a má to display. A aj toto má display. Nás pozerá. Tak za minutku som späť. Tak som späť. Ja som si to kúpil za 2 a tu si ich môžeme položiť. Áno, to by sme mohli veľmi skombovať a nezomreš. Dobre, zapalíme ich obidve. A yes, watching you! A už iba zapalíte to. Ó, to je naša potreba. To som ja. Tam ako nejaký veľký afroman. Veľký afroman, ale nie som taký. Dobre, ideme ale to má byť strašidelné. A my to odpálime. A pozveme si nejaké komba, ako nám to tam písalo. Magnetické srdce, to vieme s tým kombinovať. A srdce sa nám objedná. Valkyria. Už máme, tak to si ho sem položíme. A to si dáme aj Valkyriu. A ešte si sem dáme ten magnet. A ešte toto srdce. 3, 2, 1, 0. Šťastný nový rok. Už bol smola. To nevadí, Lukáško. Dobre, už horí. Time bomb. A to by mohlo být s tímto a tímto. My počkáme, nazberáme viac takých kartičiek. To už sa asi nestane, to by sme museli robiť kombo a kombo robíme až keď získáme viac kartičiek. Oh, I forgot! There was something I wanted to tell you. Are you there? Áno, som tu. Čo sa pýtaš? Lebo takto pracujem. Tak ma smolu ísť k ušnému lekárovi. A pred tým si musíš s kefkou umyť uška. Dobre, dobre. Aj keď som nepočula, čo si povedal, ale povedala si niečo, že som pekná osúška. Nebuď ticho. Som sa urazila. Nebuď ticho. Zase. Máme time bomb. Oh! Stihli sme prečítať. Haha, I know you're there. I don't want to know who I know. Are you ready for my tell you something? Really ready. Listen carefully. Shh. I'm your neighbor. Je môj sused. And I think I'm starting. Just like your kid. And a little more. Sugar Pops.
nič nemáme. Dobre, dáme si tento list a ja sa s vami rozlúčim. Uvidíme sa na budúce. Čaute.